Priatelia, vítajte v kaplnke. Pokračujeme v Koheletovi. James Ensor namaloval veľký obraz, nazval ho Kristus vstupujúci do Bruselu. Na preplnenom námestí sa tlačia ľudia s transparentmi. Kristus na osliadku je takmer neviditeľný, stratený v dave. Nakreslil som svoju verziu Ensorovho obrazu. Vystihuje totiž našu súčasnosť. Reč sa zmenila na propagandu. Jedni proti druhým nesú svoje heslá. Jedni i druhí chcú spoločnosť zachrániť. Prví sú presvedčení, že iba spoločnosť založená na náboženských hodnotách môže svoje veci spravovať múdro a spravodlivo. Druhí sú presvedčení, že svet nebude ani múdry, ani spravodlivý, kým sa náboženstva nezbaví. Nič nového pod slnkom. V mene jediného pravého náboženstva sa naši predkovia preklínali a viedli vojny. V mene očisty spoločnosti od opia náboženstva osvietený ateizmus komunistického impéria zabíjal a posielal do gulagov tých, čo sa nechceli dať osvietiť. Jedni i druhí si boli príliš istí svojou spravodlivosťou i svojou múdrosťou. Nebuď príliš spravodlivý, ani príliš múdry, povedal by nám Kohelet. Nuž, toto je naša téma. Čítanie zo 7. kapitoly knihy Kohelet. Pod útlakom sa múdry mení na hlupáka a úplatok kazí srdce. Lepšie je koniec veci, než jej začiatok. Trpezlivosť je lepšia než namyslenosť. Nenechaj sa rýchlo vyprovokovať k hnevu, lebo roztrpčenosť sídli v hrudi bláznov. Nehovor, prečo boli minulé dni lepšie než tieto. Múdrosť sa takto nepýta. Dobrá je múdrosť spojená s dedičstvom. Dáva výhodu tým, čo vidia slnko. Múdrosť ochraňuje človeka, podobne ako peniaze. Múdrosť má však výhodu. Tým, ktorí ju majú, uchováva život. Pozri na Božie dielo. Kto môže narovnať, čo on skrivil? V dobrý deň sa raduj. V zlý deň? Pozri. Jeden i druhý utvoril Boh tak, že človek nevie, čo mu prinesie budúcnosť. Nebuď príliš spravodlivý. Ani sa nerob príliš múdrym. Prečo sa máš zničiť? Nebuď príliš svojvoľný ani bláznivý. Prečo by si mal umrieť skôr, než príde tvoj čas? Ten, kto si uchová úctu k Bohu, sa vyhne obom extrémom. Na zemi totiž nie je spravodlivého človeka, ktorý robí iba dobre a nehreší. Nevenuj pozornosť všetkému, čo sa hovorí. Mohol by si začuť svojho sluhu, ako ťa preklína. Dobre vieš, že i ty sám si neraz preklínal iných. Povedal som si, chcem získať múdrosť, no zostala mi vzdialená. Vzdialené a veľmi hlboké je to, čo jestvuje. Kto to vystihne? Múdrosť ochraňuje človeka podobne ako peniaze. Múdrosť má však výhodu. Tým, ktorí ju majú, uchováva život. Doteraz Kohelet peniaze a múdrosť staval do protikladu. Teraz si všíma to, v čom sú podobné. Finančný kapitál získava človek úsilím v čase. Čas sú peniaze, hovorievame. V období núdze žije z toho, čo si uložil v čase hojnosti. S múdrosťou je to podobné. Nespadne na nás z neba. Kapitál múdrosti tiež získavame úsilím v čase. Múdrosť má však oproti peniazom výhodu. Peniaze zabezpečia prežitie. Múdrosť však uchováva život vnútorného človeka. V dobrý deň sa raduj, v zlý deň pozri. Jeden i druhý utvoril Boh tak, že človek nevie, čo mu prinesie budúcnosť. V dobrý deň užívam dobro. Na čo mi je zlý deň? Podľa Viktora Frankla k duševnému zdraviu patrí schopnosť
nachádzať zmysel v každej situácii. Overil si to za tých najťažších podmienok v koncentračnom tábore. Ľudia sa k rovnakému údelu postavili dvoma odlišnými spôsobmi. U jedných prevládol živočišný boj o prežitie. Vzdali sa ľudskosti, prestali vnútorne žiť. Iní si do poslednej chvíle uchovali ľudskú dôstojnosť. Žili z vnútorného bohatstva, preto dokázali vtlačiť zmysel i situácii absurdného utrpenia. Žili pod ochranou múdrosti, povedal by Kohelet. Schopnosť žiť zmysluplne sa overuje v zrážke s nechcenou nevyhnutnosťou. Nie je v našej moci narovnať, čo je krivé. Múdrosť však pred nevyhnutnosťou nerezignuje. Nevidí v nej iba slepú náhodu. Čítajú ako zadanie, výzvu, vyťažiť z nej zmysel. V období, keď som trpel neurózou, ma pochytila túžba vymeniť sa za niekoho iného. Som príliš komplikovaný, všetko spochybňujem, zbytočne o všetkom filozofujem. Zmeň ma, Bože, v jednoduchého človeka. Komické. Bol som ako vlk, čo sa chce stať veveričkou. Boh sa však už k tej veci vyjadril. Chce, aby vlk bol vlkom a veverička bola veveričkou. Prvou nevyhnutnosťou som si ja sám. Nemôžem prijať Boha bez toho, aby som prijal sám seba. Prijať Boha totiž znamená prijať život s jeho podmienkami, v dobrom i zlom, a pretvárať ich v zmysluplnom úsilí. Pod útlakom sa múdry mení na hlupáka a úplatok kazí srdce. Nuž toto je obvyklá skúška, ktorej je človek vystavený. Spoločenský systém v každej podobe obsahuje prvky útlaku a korupcie. Cukor a bič. Ohrozením i pokušením ma núti prispôsobiť sa. Schopnosť prispôsobiť sa je samozrejme prejavom inteligencie. Ak však vonkajším tlakom podľahnem natoľko, že zradím vnútorné hodnoty, stávam sa iba kolieskom v spoločenskom stroji. Vzdávam sa ľudskej dôstojnosti. Koheletov mladší brat Immanuel Kant to vyjadril takto. Dve veci naplňajú moju myseľ stále novým obdivom. Hviezdne nebo nado mnou a mravný zákon vo mne. Ani jedno, ani druhé nemusím hľadať v temnotách, mimo môj obzor. Vidím ich pred sebou a spájam ich bezprostredne s vedomím svojej existencie. Práve toto morálne určenie nekonečne zvyšuje moju hodnotu. Aká ľudská dôstojnosť? Človek je predsa hriešný tvor. Namietnú azda niektorí prísnejší kresťania. O hriechu však nemôže byť reč, ak sme najprv neuzreli veľkosť človeka. Veď hriech je zlý práve preto, že krivý, čo je v človeku priame. Iba k tomu som dospel, napíše Kohelet. Boh stvoril človeka priamého. On však hľadá samé úskoky. Koniec veci je lepší, než jej začiatok, pokračuje Kohelet. A trpezlivosť je lepšia ako povýšenosť. Začiatok a koniec, kvet a plod. Plod sa rodí z uvedania kvetu. Ten, kto lipne ku kvetu, nepochopil, že život je proces. Ten, kto prijal život ako proces, vie, že svet ani my nie sme ešte hotoví. Sme ako nedokončené sochy v ateliéri. V istej reštaurácii mali čašníci na tričku nápis: Majte so mnou trpezlivosť, Boh ešte so mnou nie je hotový. Začiatok je plný čarovných ilúzií. Ten, kto lipne k sláve začiatku, ľahko podľahne pocitom nadradenosti. Ten, kto prijal dobro konca, vie trpezlivo znášať vlastnú neúplnosť.
Tu trpezlivosť bude potrebovať až do konca. Človek totiž zostáva neukončený. I v smrti. Život končí ako reč prerušenú uprostred. Neukončený človek v smrti opúšťa neukončený svet. Koniec veci je lepší, než jej začiatok. Ten koniec však nie je v našom konci. Je až za koncom. Nenechaj sa ľahko vyprovokovať k hnevu, pokračuje Kohelet, lebo roztrpčenosť prebýva v hrudi bláznou. Trpezlivo sa overuje v zrážke s hnevom. V prvom okamihu sa hnev vymýka mojej vôli. Trpezlivosť však zachytí jeho nápor. Nedovolí rozhorčeniu otráviť moje srdce. Ak by sa hnev vo mne zabýval, nadobudol by povahu chronickej roztrpčenosti. Púštni otcovia ju nazývali démonom acídie. Roztrpčenosť je plodom nedočkavosti. Chcem všetko hneď, tu a teraz. Instantné riešenie, instantné naplnenie. Nehovor, prečo boli staré časy lepšie než tieto, dodáva Kohelet. Múdrosť sa takto nepýta. Za roztrpčenou dušou sa často skrýva nostalgia. Neplodný smútok za starými dobrými časmi. Uviazol som v minulosti a premenil som ju na nereálny sen. Život však smeruje od toho, čo bolo, k tomu, čo ešte nie je. Stále, nezastaviteľne. Nostalgia je pokušením konzervatívnej mysle. Nech všetko zostane tak, ako to vždy bolo. Oproti nej stojí pokrokový modernizmus. Kult nového pohrdá všetkým starým. Z minulosti robí karikatúru a budúcnosť nafukuje do nereálnej utopie. Staré je spiatočnícke, nové je pokrokové. Budúcnosť je z tej istej látky ako prítomnosť, napísala Simona Weilová. Dobre vieme, že všetok majetok, bohatstvo, moc, úcta, všetky naše znalosti, láska či neúspech nás nedokážu uspokojiť. A predsa si myslíme, že jedného dňa, keď toho všetkého budeme mať o trochu viac, budeme spokojní. Predstavme si všetky naše túžby uspokojené. Po istom čase by sme boli neuspokojení. Chceli by sme niečo iné a boli by sme nešťastní, že nevieme, čo máme chcieť. Múdre srdce sa odmieta pokloniť modle starého i modle nového. Dobrá je múdrosť spojená s dedičstvom, píše Kohelet, dáva výhodu tým, čo vidia slnko. Dedičstvo odkazuje k starému, slnko k novému. Dedíme múdrosť tých, čo nás predišli, no otvárame ju múdrosti nového dňa. Tak o múdrosti hovoril Ježiš. Každý človek, vyučený v zákone, ktorý sa stal učeníkom nebeského kráľovstva, je ako hospodár, ktorý vynáša z pokladu svojho srdca nové i staré veci. Nostalgia starého, ani utopia nového, nás k múdrosti neprivedú. Múdrosť sa utvára na vrchole vlny, tam, kde sa staré, v plodnom napätí, spája s novým. Potvrdzujú sa i spochybňujú navzájom a vytvárajú spolu novú jednotu. Nebuď príliš spravodlivý, ani príliš múdry. Prečo sa máš zničiť? Nebuď príliš svojvoľný, ani bláznivý. Prečo by si mal umrieť skôr, než príde tvoj čas? Ten, kto si uchová úctu k Bohu, sa vyhne obom extrémom. Čo tu Kohelet hovorí? Predkladá nám azda chválu priemernosti? Do ničoho sa nevkladaj. Nerob si zbytočné problémy. Nie. Kohelet nás varuje pred slepotou extrémov. Ten, kto si uchová úctu k Bohu, vyhne sa obom extrémom. Kľúč k zmyslu jeho slov je v slovičku príliš. Slovičko príliš označuje prekročenie miery. Príliš spravodlivým človekom je ten, kto svoju spravodlivosť nafúkol nad reálnu mieru.
nikdy nepochybil. Jeho súdy o iných sú neomylné. Príliš spravodlivý človek je teda opakom spravodlivého človeka. Príliš spravodliví ľudia náš svet zaťahujú do nezmieriteľných konfliktov. A s múdrosťou je to podobne. Či azda nie sú najväčšími hlupákmi práve tí, čo sa robia príliš múdri? Vo všetkom majú jasno, všade boli, všetko videli. Nestrácajú čas počúvaním iných. Vopred vedia, že ich oponent sa mýli vo všetkom, v čom s nimi nesúhlasí. Koheletové slova by sme mohli zhrnúť v jednoduchej vete. Nebuď príliš zbožný, ani príliš bezbožný. Spravodlivosť a múdrosť sú totiž pre Koheleta synonymom zbožnosti. Môže byť azda človek príliš zbožný? Príliš zbožný človek si je svojou zbožnosťou istý. Jeho náboženské presvedčenie a Božia vôľa sú preň to isté. Príliš nábožní ľudia v dejinách podnecovali fatálne krvi prelievania. Príliš zbožní ukrižovali Krista. Príliš zbožní kresťania upaľovali čarodejnice a kacírov. Príliš zbožný človek je opakom skutočne zbožného človeka. Prílišná zbožnosť človeka zaslepuje a strháva ho do extrémov. Skutočná zbožnosť človeka uvádza do pokory. Vyzlieka ho z každej sebaistoty. Hasí mu v srdci každú extrémnosť. Človek, ktorý si plne uvedomí Boha, vie, že i pri všetkej intelektuálnej poctivosti sa v niečom mýli a dopúšťa sa etických pochybení. Nevenuj pozornosť všetkému, čo sa hovorí, usmieva sa Kohelet pod fús. Mohol by si začuť svojho sluhu, ako ťa preklína. Dobre vieš, že i ty sám si neraz preklínal iných. Neber sa príliš vážne. Nevenuj pozornosť rečiam, ktoré sa o tebe trúsia. Neurážaj sa. Veď či aj ty nie si ako oni? Koľkokrát si o neprítomnom človeku rozprával veci, ktoré by si mu do očí nikdy nepovedal. Skutočne zbožný človek vie, že nie je ani spravodlivý, ani múdry. Tak Kohelet vidí i sám seba. O spravodlivosti povie. Niet totiž na zemi spravodlivého človeka, ktorý robí iba dobre a nehreší. O svojej múdrosti? Múdrosť mi zostala vzdialená. Vzdialené a veľmi hlboké je to, čo jestvuje. Kto to vystihne? Uprostred sebaistého davu s heslami je Kristus na Ensorovom obraze takmer neviditeľný. Prichádza na osliadku. Vidia ho iba oči pokorných, oči príliš spravodlivých a príliš múdrych. Ho totiž vidieť nemôžu. Thank you.
múdrosť každej múdrosti, dobro každého dobra. Pokorný Boh na osliadku. Udeli svoje požehnanie, aby sme našli odvahu k pokore a boli primeraní našim ľudským podmienkam. Aby sme o sebe nezmýšľali nadmieru, neboli príliš múdri, spravodliví, ani príliš zbožní. A nezakryli nafúknutým egom skutočnosť Boha, slávu večnej pravdy a lásky. V mene pokorného Boha zjaveného v Kristovi.